Priatelia, druhovia moji, som rád, že sa tu zase takto spolu stretávame. Naša pokroková organizácia maskáčov je tu už dlhé storočia, no až dnes nás konečne pre náš veľký vplyv začala brať spoločnosť vážne. Skazená a podlá organizácia Masaryk, navyše dnes na čele s biedným a bezbožným von Hafnerom, začína zvyšovať svoj biedný vplyv v týchto končinách, v tomto rajóne, ktorý vždy tajne patril nám. Necháme toto dopustiť? Čo na to poviete, priatelia? Nie. Tí priatelia sa tam úplne odveci, ja si myslím. Tak druhovia dáme. Sú druhovia. To je konec? Jaj? Je nás čím ďalej tým menej. Naše rady sa zužujú. Niektorí dokonca opúšťajú naše rady. No musíme sa pozerať do budúcnosti. Do budúcnosti. Dobre, už víme si ako. Práve preto je teraz veľmi dôležitý každý človek, ktorý by sa chcel zasvetiť do nášho učenia. Privítajme teda Belda. Prichádza Beldo. Belda. A teraz nám Beldo ukáže svoje umenie. A to je všetko, čo dneska potrebujeme? No. Toto len? No. Kamera. Scéna 35, shot A4, take 1. Akcia. Skazená a podlá organizácia Masaryk, navyše dnes na čele s biedným a bezbožným von Hafnerom, začína zvyšovať svoj vplyv v týchto končinách. V týchto končinách bolo zle. Mohol si ma sledovať toto. Čo som to sledoval? Dobre.